Popoludnie z BBFM. 8 minút po druhej a okrem Peťa, ktorý je tu so mnou už 24 hodín presne na sekundu, k nám pribudol aj ďalší fešák, rodený Banskobystričan. No a tu by sme mali uviesť, že Banskobystričan, Žilinčan, Martinčan, všetko to uvedieme na pravú mieru. Poznáte ho z divadiel, poznáte ho zo seriálov, z filmov. Ja vítam v našom štúdiu Jana Dobríka. Ahojte, čaute, dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Ahoj, mňa zaujíma takáto otázka, že ako sa máš, to je druhá otázka, ale prvú, ktorú som... rozmýšľali, že ktorá to bude, tá úvodná, vieš. Ale to je druhá. Mňa zaujíma, či si sa nestratil a po akom dlhom čase si v Banskej Bystrici naspäť? V Banskej Bystrici som asi po 3 týždňoch, bol som tu so svojím synkom vtedy, takže až taký hrozný časový úsek to zase nie je. V globále to ale za tých ostatných 13 rokov, čo som v Žiline, vychádza zhruba na 3 až 4 návštevy ročne. Takže teraz som tu pomerne akože krátkom čase po sebe dvakrát. A ešte som sa nestihol stratiť, pretože som iba utekal k našim. Vyložil som tam deti a prišiel som rýchlo sem, pretože ako je pre mňa príznačné, vždy na poslednú chvíľu. Vaši sú teda konkrétne v Banskej Bystrici? Konkrétne v Kremničke. V Kremničke. A asi si nepočul o tom, že Banská Bystrica vôbec má svoje rádio? Ale počul, nepočul. No nepočul som, že by to bolo úplne rádio, ale bol som tu dokonca natiahnutý do akoby takého novo vybudovaného štúdia, ktoré sa aj volá Štúdio, po anglicky napísané. A oni majú takú nejakú ambíciu robiť streamy a podcasty a tam som bol oslovený a na základe vašich pohľadov je to informácia, o ktorej som nevedel. Ale ďakujeme ti za ňu, určite sa o nej budeme bližšie informovať, ale momentálne to nie je predmet, ktorý nás zaujíma. Nás zaujímaš momentálne ty a tebe venujeme celú jednu hodinku, takže zostaňte s nami a s Jankom Dobríkom tiež. Popoludnie z BBFM. Aj 13 minút po 14 hodine je s nami v štúdiu Janko Dobrík a povedali sme si, že to zoberieme úplne od tých základov. Ty si teda z Banskej Bystrice, kde si aj vyrastal, takže najprv stredná škola bola aká? Stredná škola bola obchodná akadémia na Tajovského ulici, kde som sa spoznal mimochodom s mojou terajšou manželkou a už vtedy som bol do nej zamilovaný. Odtedy to spolu aj ťaháte? Nie, to nie je pre Boha. Ale som bol vtedy do nej zamilovaný, potom sme si išli každý nejakou svojou životnou cestou. A pred 11 rokmi sme sa opäť dali práve v Žilinskom divadle. A potom už tvoja cesta vedie na VŠMU. Áno, správne. A kde to teda celé začalo u teba s divadlom alebo s herectvom? Ja už som to niekde aj rozprával a je to akoby taký možno, že mačisticky vyzerajúci príbeh, ale vôbec to tak nie je, pretože ja som bol ako ešte aj ako tínedžer pomerne introvertný a utiahnutý, ale naozaj to je tak, že mňa tá škola iba nebavila. Išiel som na ňu s tým, že naozaj chcem byť obchodníkom a naučiť sa niečo. Akurát, že tá teória ma úplne od toho odklonila a keďže som hľadal všetky možnosti, ako nebyť na tom vyučovaní, tak jedného dňa prišla nejaká Banskobystrická improliga, kde sme sa traja spolužiaci zobrali sa vlastníva Úrie. A tam sa to celé začalo. A takže nebolo toto tradičné, že ty si taký stredobod pozornosti, to je ten, čo rozpráva vtipy, robí zábavu, ty budeš taký herec. Nie, úplne opačné, hej? Úplne naopak, áno. Ja som sa iba chcel akože z tej školy niekde vyšmiknúť a prípadne sa tam aj zabaviť, a aby ma to nestalo veľa energie. A celé toto, ja som to vtedy iba volal také šaškovanie, ale boli to vlastne tie moje prvé herecké nejaké dotyky, tak mňa to bavilo. A potom už... keď sa vlastne blížil ten bod, že sa musím rozhodnúť na akú, a či vôbec na nejakú vysokú školu idem, tak to bola jediná možnosť VŠMU v Bratislave. Nič iné neprichádzalo do úvahy. A ako si spomínaš na svoje príjmačky? 256 ľudí, väčšina z nich minimálne druhýkrát je už na tých príjmačkách. Úplne všetci z nich poznali teoretikov a navštevovali divadlo. Ja nie. Ešte polovica konzervatoristi. Ja áno, samozrejme, áno. Konzervatoristi, kade tady zo Slovenska. A ja, chlapec z Kremničky, ktorý nebol v divadle. Takže to môže byť výhoda? Klamal by som, keby som ti teraz rovno povedal, že nie. Lebo ja som príklad toho, že to výhoda môže byť, ale ak nás teraz počúva niekto, kto si myslí, že to takto jednoducho vychádza za každým, tak to iba o tých talentovaných. Ale a ako... jedného tu dnes máme. Áno. A ako vyzerali tvoja príprava na príjmačie konania? No to je dobrá otázka. Naučil som sa tie texty. To je celé. To je celé. A ono to vlastne vyzerá, že a nič viac, ale to by ste sa čudovali, koľko tých mladých ľudí, ktorí si zaplatia za tie príjmačky a pravdepodobne sa na tú školu aj chcú dostať. Niektorí z nich sa možno už vidia na javisku, ale nezvládnu ani tento prvý, úplne najzákladnejší krok, naučiť sa tie texty.
A tí poslucháči hlavne si nevedia predstaviť, že tie príjmačky na vysokú umeleckú školu prebiehajú úplne inak, že to nie je nejaký test, nejaký pohovor, ale tam od teba môžu žiadať asi naozaj zaujímavé veci. No, trvajú 3 dni, možno, že to je na tom najzaujímavejšie a je tam aj test, je tam aj spev, je tam aj pohyb, je tam aj hranie na hudobnom nástroji, ale hlavne je tam akoby to herectvo a to počúvanie hereckých pripomienok a tá schopnosť adaptovať to, čo som dostal ako pripomienku do toho textu. Bolo niečo, čo ti robilo problém, napríklad ten spev alebo tanec? Veľmi dobre. Buď ma máš načítaného, alebo nie, to nejak tak iba cítiš. Nie, ale spev robí problém aj mne. Ja si cítim nespevákov. Rovno som sa priznal, že teda som nespevák, ale vedeli o mne, že som tanečník. Tak mi dali spievať ľubovoľný výber. Ja som si vybral Po nábreží koník beží príšer. Naozaj zle. To najnáročnejšie. Áno. A oni si asi mysleli, že chudák je iba v tréme, tak ho odblokujme niečím, čo má rád. Má rád tanec. Tak si zober nejaké dievča, tancuj s ňou a popri tom nám to spievaj. Čiže ja som si zobral nejaké dievča, tancoval som s ňou valčík a do toho som veľmi zle spieval Po nábreží koník beží. Ale bola z toho taká show, že na konci sa celá 14-člená herecká porota postavila a zatlieskala nám. Hoci to bolo odspievané príšerne. A tak v tréme bol aj pán Mariana, nedopadlo to dobre, ale ty si ju našťastie odbúral a to, čo nasledovalo, potom si povieme už po pesničke. Popoludnie z BBFM. Janko Dobrík, takto u nás na Karlove, v našom štúdiu a my sa s ním rozprávame o jeho začiatkoch, čo sa týka herectva. A kam pokračovala tvoja cesta po VŠMU? Po vysokej škole som si dal 3 prihlášky do profesionálnych slovenských divadiel. Ozvala sa mi Žilina s tým, že pravdepodobne by som sa mal prísť ako takýto uchádzač ukázať osobne. Tak som išiel do toho Žilinského divadla, pozrel som si jedno predstavenie, porozprával som sa s vedením o tom, čo som a čo by som od nich chcel. Oni si následne prišli pozrieť do Bratislavy predstavenie do Národného divadla, v ktorom som vtedy hosťoval, a naše absolventské predstavenie na VŠMU. A po ich zhliadnutí sa mi ozvali, že teda áno, budú veľmi radi, ak budem tvoriť súčasť ich hereckého ansamblu. Ako vravíš, prepáč? Bolo to pred 13 rokmi. A ty už si vlastne na tej VŠMU hosťoval v Národnom divadle? Áno. Takže ten prechod potom do toho profesionálneho divadla nebol až taký dramatický a náročný? Nebol až taký dramatický a náročný, ale predsa len Národné divadlo, ktoré vtedy otváralo novú budovu Národného divadla, o ktorej sa hovorilo, že je najstaršia novostavba na svete, tak z tejto obrovskej mašinérie, ktorá zamestnáva niekoľko stoviek ľudí, nielen umelcov, ale aj technické zázemie a blablabla, prejsť do regionálneho divadla v Žiline, je to rozdiel. Takže vlastne ty si putoval z Banskej Bystrice, potom si putoval do Bratislavy, nakoniec do Žiliny. Ako si sa udomácnil v týchto dvoch rozličných mestách, keďže tu si v podstate doma? Udomácnenie v Žiline bolo podľa mňa veľmi príjemné a pozvolné, pretože, a to mi potvrdilo viacej ľudí, mnohým Žilina pripomína práve Banskú Bystricu. Rozlohou, architektúrou, feelingom, krásnymi dievčatami a odvážnymi chlapcami. Takže to bolo podľa mňa celkom také akože easy, ako sa hovorí. Ale prechádzal som po nejakých bytíkoch, ak sa pýtame úplne konkrétne na to. Môžeme ísť úplne do konkrétnosti, pokojne. No, prechádzal som niekoľkými bytíkmi a momentálne je to tak, že sme s mojou manželkou 4 roky v novostavbe, v krásnom domčeku, v krásnej lokalite, v prvej dedinke zažili. No a teraz už poslucháči môžu podľa mňa trošku spozornieť, pretože toto putovanie, o ktorom ste vraveli, sa nekončí a Žilina teda asi nie je posledným stanoviskom? Vyzerá to tak, že Žilina nie je posledným pracovným stanoviskom. Áno, Áno, povedz to. Teraz Bystrite? Od 1.9. tohto roka nastupujem do Martinského. Tak už nebudem musieť ísť hodinu a 40 minút kvôli tebe sa na predstavenie, ale už iba hodinku. Áno. Skvelá správa pre mnohých Bystričanov. Ďakujeme. Ďakujeme vedeniu Martinského divadla, že nám toto nám Bystričanom umožnilo, aby sme sa nášho Janka Dobríka mohli ísť pozrieť do Martina a nie až do Žiliny, ale my sa na ňo môžeme pozrieť dokonca aj doma v obývačke. A o tom sa porozprávame o chvíľočku. Popoludnie z BBFM. BBFM rádio sa pred chvíľou stalo prvým médiom, ktoré počulo novinku z divadelného sveta Jana Dobríka, ale z toho divadelného sveta sa teraz presunieme pred kamery a teda k seriálom. Tadá, už sme presunutí. Poďme teda k nejakej tej prvej skúsenosti v seriáli. Moja prvá televízna skúsenosť bola po ukončení prvého ročníka VŠMU, kedy som vyhral konkurs na postavu Patrika Poláka do seriálu, ktorý sa volal Medzi nami. Bolo to stresujúce, pretože som mal strašne málo, veľmi málo skúseností.
strach, nulovú techniku a hral som vtedy ako 19-ročný syna 31-ročnému pánovi, takže ono to bolo ešte aj dosť divné. A vôbec som to nemal pod kontrolou a je to zážitok, na ktorom tvrdo pracujem, aby som ho vytesnil. Ale napriek tomu, že to nebol dobrý zážitok, tak si stále bol obsazovaný aj si do slovenských seriálov. Tak aký je ten rozdiel, kebyže ho máš porovnať medzi divadlom a medzi seriálom, čo sa týka pre teba? Vieš, to je pre teba. Ja asi nepoviem za seba nič, čo už herci, ktorí hrajú aj v divadle, aj v telke nepovedali, ale ono je to jednoducho tak. Na divadlo máš oveľa viac času, robíš to poctivejšie, vzniká to priamo na javisku pred tým divákom a je to vlastne magické za strašne málo peňazí. A úplný opak toho, čo som povedal, platí o seriál. To znamená, robí sa to rýchlejšie, robí sa to ešte rýchlejšie, ale máš za to finančné ohodnotenie, ktoré mi dovolí vlastne aspoň požiadať o hypotéku a 30 rokov ju môcť splácať. Pretože to divadlo je na Slovensku nastavené tak zle. Ale ty si v tej kategórii hercov, ktorí naozaj im sedí aj to javisko, aj tá kamera, ale asi sa to aj rozdeľuje, že sú herci, ktorí naozaj sedí iba to javisko, alebo naopak sa venujú iba tej kamere. Je ich na Slovensku pár, a to teraz hovorím o Ačkových, nechcem sa teraz nikoho dotknúť, naozaj, hovorím, nepoviem o Ačkových, o hercoch Národného divadla, ktorí si ten stav nejakým spôsobom asi svojim talentom zaslúžili a medzi nimi je pár, ktorí vyslovene odmietajú slovenskú, seriálovú, rýchlokvasnú tvorbu. Ak sa pýtaš na to, že či sú, tak áno, sú, poznám ich osobne a istým spôsobom ich za to obdivujem. A z tých množstvo seriálov, ktoré máš za sebou, ktorý bol taký ten tvoj, ktorý si zapamätal, alebo ktorý v tebe niečo zanechal? Každý niečím, ale niečo iné, niečo navyše pre mňa bol seriál Som mama. A tam si hral akú postavu? Tam som hral takého neschopného mladého manžela, ktorý už má dve deti a tehotnú manželku. A super to bolo možno v tom, že ja taký trochu aj som neschopný manžel s dvomi deťmi. A v neposlednom rade aj to, že mi partnerku hrala Zuzka Kanoc. A aj to, že som tam cítil prvýkrát absolútnu podporu a dôveru zo strany réžie. Pri tých seriáloch ty si asi potom zažíval aj to, že ľudia si povedali, že to je ten z tých koní. Áno, to je ten z tých koní. Alebo sa niekedy ešte stane, že to je ten z tej krátkej kriminálky. Aha. Alebo že to je ten z tých koní. Áno, seriál Som mama, ktorý bol pre mňa akoby najzásadnejší. Vôbec nikto nespomenie v tom defile toho, čo som spravil. Tak ale teraz už vedia. Takže ďakujem pekne za túto možnosť takto svetu povedať, že áno. Tvoja posledná skúsenosť pred kamerou bola ktorá? Mal som casting minulý týždeň na novopripravovaný seriál televízie. Á, teraz ste si mysleli, že to poviem, že? Nie, necháme to v tajnosti. Takže casting do ďalšieho. Počkaj, herec tvojho kalibru chodí na castingy? Každý herec chodí na castingy. Áno, Peťo. Môžem to potvrdiť. Ja som zatiaľ ešte len študentko herectva, ale tiež chodím na tie castingy, aj keď vlastne ja to musím ešte robiť, ale ty by si to už v podstate ani robiť nemusel. Ale čo som chcela povedať, to podstatné, v čom sme ťa mohli vidieť naposledy v televízii, taká najnovšia vec, ktorú si robil? Myslím si, že je to Nový život. Nový život v druhej a následne v tretej sérii, kedy som tam nastupoval už do rozbehnutého vlaku, do super, super partie. Ak som sa herecky možno cítil najlepšie v Som mama, tak partia chlapcov, hercov, kamarátov, ktorá vznikla na Novom živote, tak to je opäť také niečo, nejaká pridaná hodnota, pretože už rozprávam dlho však. Lebo nie, v poriadku, pokojne dokončí. Bolo tam super a super bolo určite aj pri tvorbe vo filmu, v ktorom si hral a o tom si povieme o chvíľočku. Popoludnie z BBFM. Okrem seriálov ste mohli Jana Dobríka vidieť aj vo filme, konkrétne vo filme Zázračný nos a asi aj tá tvorba filmu a seriálu je trošku odlišná. Ako si spomínaš na túto tvorbu filmu? Film, tá celá tá cesta začala hneď zase na castingu do tej rozprávky, kde som prišiel na casting na 20-ročného knieža. 20-ročný knieža. A keď ma videl pán Párnický, režisér toho filmu, tej rozprávky, urobil iba... To už bolo. Starý, vysoký, veľký, načo? Nie, poďme hľadať mladého. Napriek tomu som ten casting urobil,
išiel som domov, povedal som to žene, že z tohto mráčiku asi nezaprší. A o 3 týždne som bol na pieskovisku s mojou dcérou a volali mi, že teda Janko, páčil si sa všetkým najviac, tak gratulujem. Začal som sa smiať ako blázon na tom pieskovisku. Tam sa to začalo a potom sme mali niekoľko skúšok, kostýmových skúšok, maskerských skúšok, jazda na koni bola tiež v rámci prípravy. To už som mal trošku akože nabehané kilometre, ale naozaj iba trochu tých kilometrov. No a potom sme išli natáčať, točilo sa na Slovensku a v Čechách a bolo to samozrejme iné. Na všetko je viacej času. Takzvaný kompárs je mnohočlený tam, keď bola nejaká situácia, že tá mladá princezná prechádza trhom, tak tam bolo 250 oblečených, dobovo oblečených komparzistov a na každého sa ten kostým šil kvôli tomuto projektu. Aj pre nás, aj pre ten komparz. Nebolo to, ako sa hovorí, fundus, sklad starých už použitých kostýmov, ale to bolo všetko robené priamo na mieru tohto projektu, takže vyzeral nádherne a bol to krásny zážitok. Sám si nám hovoril teraz cez pesničku, že väčšina hercov má takýto nesplnený sen, teda že si zahrať v rozprávke a chcú to raz zažiť, ale máš aj ty nejaký svoj iný herecký nesplnený sen, keď tento si už splnil, je tam aj nejaký ďalší? Je ich viac, samozrejme, ale ten, ktorý mi napadol prvý a pravdepodobne preto, lebo ma drží už viac ako 13 rokov, je to zahrať si divadelné predstavenie s Emilom Horvátom. S Emilom Horvátom. Dobre, tak ja verím, že Emil nás dnes počúva. A určite áno. Že túto výzvu príjme a ak nie, tak mu pošleme link na náš rozhovor, aby si to vypočula, aby sa dozvedel niečo nové, čo možno nevie. Ale máš nejakú postavu, ktorú by si chcel zahrať a nezahral si ju nejakú hereckú postavu? To je vždy ťažké. Ak by som mohol otočiť tú otázku, že za čo som naozaj vďačný, že som vôbec si mohol zahrať, tak je to knieža Myškin v Idiotovi. Mal som 25 rokov, dostal som takúto možnosť, takúto dôveru a bolo to zásadné pre moju kariéru. My sme si naozaj povedali o tvojich úspechoch v divadle, v seriáloch, vo filme. Máš ale aj tú opačnú stránku, že tá kariéra herecká priniesla aj taký pocit vyhorenia a sklamania? A teraz toto, čo počujete, tak to je, že klopem. Klopem, lebo nie. Ešte nie. Robím všetko preto, aby som sa držal v kondícii a to len, nielen, že niekde v podvedomí ma to stále baví, ale snažím sa mať hodne silnú psychohygienu a zamestnávať mozog a čas aj niečím iným, ako je len tá práca. Hoci by som to dokázal robiť hodiny, ale nie je to zdravé. Nie je zdravé byť len stále s kolegami. Ráno, na obed, na skúške, večer, na predstavení a na pive. Nie je to zdravé. Psychohygiena, presne si mi úplne skočil do toho, čo som chcela povedať, pretože ako sa ventiluješ mimo herectva, o tom sa budeme baviť a s tým sa aj s tebou rozlúčime už o chvíľočku. Popoludnie z BBFM. Ani neviem ako a my sa o chvíľočku s Jankom Dobríkom rozlúčime, ale mňa ešte zaujíma predtým, ako sa ventiluješ mimo herectva, ak máš nejaký voľný čas vôbec, ako ho tráviš? Fotím. Fotíš? Áno, fotím. A čo fotíš? Fotím ľudí. Dokonca, ak si tu teraz môžem prihriať polievočku, chystám fotoknižku. Fotoknižku mnou urobených fotografií počas výkonu mojej práce. To znamená, že v divadle a v telke, v seriáloch alebo na filmoch som pofotil ľudí a teraz mám veľmi šikovného editora, kamaráta Martina, ktorý je veľmi nekompromisný v tom site, čiže ja som mu odovzdal asi 1400 fotografií a máme čo robiť, aby sme naplnili ten 80 kusový nejaký budget do tej knihy. A sú to krásne fotky. Počkaj, Žilinské divadlo si nemuselo platiť fotografa, lebo bol Janko Dobrík? Nie, no tak tým, že ja to mám iba ako hobby a iba ako ventil, tak Žilinské divadlo si muselo platiť fotografa, pretože, a to je opäť taká zvláštnosť a paradox, ja som obsadený v každom jednom predstavení, ktoré Žilina hráva. Takže jedine selfie. Jedine selfie a to sa moc nehodí. A čo ešte iné? Ako si ventiluješ hlavu? Tak fotenie to asi nie je jediná tvoja ventilácia. Fotenie je jedna vec, druhá vec sú deti. Tak to je dosť veľká ventilácia. No, a kým fotenie je fakt sranda, tak tie deti už nie sú. To je ako, že tam sa dopotíš. Ale tie detská sú, to je úplne iný život, to je úplne iný feeling, to je dar naozaj mať tie detská a tráviť s nimi čas. A keďže každý človek je podľa mňa trochu egoista a sebec, a tak mi aj robí dobre, že je to vzájomné s tými deťmi, že oni sú rady so mnou. A je to veľmi dôležité pri tvojej robote si vedieť tú hlavu odstaviť a prestať myslieť a nebyť stále len hlavou v divadle, v seriáli alebo kdekoľvek si.
Určite. A práve aj deti ti s týmto pomáhajú, lebo prídu domov, prídeš domov a už nejde otcina nemáš toto. Šancu, nemáš šancu. Nemáš šancu sa akože myslieť, než rozprávať so ženou cez tie deti o tom, čo sa udialo v robote. To ani to nie. A už vôbec nie myslieť na to, kým si s tými deťmi. Aj keď, keby sme to úplne rozobrali do detailu, tak s tými deťmi aj tak furt hráš. Hej? Lebo si buď v nejakej roli, alebo hráš s nimi tie lietadielka a tie tigre, alebo ich jednoducho nejakým spôsobom skrze hru nabádaš na to, čo je správne a čo nie je správne. Takže, milí slovenskí herci, ak neviete, ako sa prestať mysliť na vaše postavy, ktoré robíte, tak si urobte deti. Nech sa páči. To im radíš, áno. Keby niekto potreboval poradiť, viem ako na to. Je tu ešte jedna otázka, už ťa za tými deťmi pustíme, ale vedel by si hrať 30 hodín divadlo? A nevedel by som hrať 30 hodín. Ja nevedel by som robiť nič 30 hodín. Takže klobúk dole pred vami. Ďakujeme ti veľmi pekne a ďakujeme ti, že si tu s nami bol a že si nás takto potešil a povzbudil. Ja vám ďakujem za pozvanie. Dovidenia, ahojte. Ahoj. Ahoj, čau. Popoludnie z BBFM.